Čaute, vítajte pri dnešnom videjku. Ukážeme si lodičku Mainz, pretože sme... mám taký dojem, teraz rozmýšľam, či Mainza sme videli, alebo furt len Weimara z operácií. Neviem, či Mainza na randome sme si naposledy niekedy pozreli, takže bola minulá debata, že zrovna obidve sú také tie rýchlopalky. Ja si pamätám, že Mainza, keď som hrával v dobách dávnych, keď to prišlo, tak s tým bola pre mňa veľmi, veľmi ťažká hra vtedy, pretože pokiaľ si pamätám správne, Mainz by mala byť taká nemecká Atlanta na osmičke. Ja teda uvidím, jak teda, čo sa bude teda osobne diať s tou loďou, ale mám taký pocit, že veľmi, veľmi som mal problém s tým, že nemalo tú nemeckú trajektóriu strela, bolo to také hodne, hodne divné vtedy s tým niečo normálne zahrať. Ale áno, keď ste došli k tomu, že Enemak cúval a podobne, tak samozrejme klasika, hečkový spam najväčší. Tak uvidíme, jak to tu Jarino doklepe a vyklepe. On tieto krížniky má rád. Toto není od neho prvé video, kde by reálne hral s vecou, ktorú veľa iných ľudí nehráva. Mainza možno hráva viacero, ale viem, že minulý posielal aj zrovna D7 Provincien, alebo Provincien. Takže to bolo celkom zaujímavé tiež. Merker obstreľovačky, hore je Bismarck. Inak matchmaking taký, že 6 až 8, takže celkom priateľný. V rámci toho teda, že máme križniček, ktorý nemá heal, nemá smoke. Aj napriek tomu, že je to premiovka. No, tam sa nám Merkerovi podarilo vyradiť asi predtým pohon, mám taký dojem, to neviem, či opravoval, neopravoval, ale práve dostáva teda pekný zásyp. A, už je odspotovaný. Išiel do smoku, ďalších 5. Toho hodne muselo boleť, takže... Z vrchu nám ide Harlem Bismarck Duke of York. Tak to už je slušná parta. Na Markera skúšame naslepo do smoku. Není vidno enemákov. A teraz? Tak to nemá až také obľúčiky, ako si pamätám. Alebo si to možno s niečím milím. Alebo... Mňa vždy fascinujú hry, keď mi pošlete replay, kde... Á! Odhalený, aha. Merker. 1900 HPček. Niekto po ňom strieľa. Kageroči po ňom páli? Á, okej. Tak to je celkom vtipné. Na to, koľko ľudí bolo okolo, že sme museli my doklepávať toho Merkera. Harlem versus Mahana ponorka. Dobre. Harlem to ustrelal. Hezky. Ponorka, mám taký dojem, že myslela torpeda. No, sprava nám ide Graf, pardon, tak to bol Graf dokonca. Nám ide z pravej strany, aha. No to snažíme teda upaliť, ale má 4900 hit, ty vole, to sú hodne dobré hity. No, zasa. Všetci po ňom strelajú, nikto ho netriafa. Dohorel nám, lol, neuveriteľné. Neuveriteľné, jakým spôsobom, ako po krížniku nikto nedostal, aby tých 1000 HP musel dožerať na 15 kilákov. No toto neprestrelíme, ty tam máš Grafa a to ma strašne zaujíma, dopli sme Hydro, Grafa není vidno. Lietadlo hore nehodil, ja osobne by som už dal hore stíhače, nech to odhalí zrovna toho Grafa, alebo čo by tam, čo tam je vlastne vedľa teba. Bismarck je v dobrej pozícii na farmenie.
Jaj. Ale není ho vidno. Není ani toho vidno. OK. Graf sa blíži. No, ja osobne by som tam fakt dal hore to lietadielko. Aby som to mal spotnuté. Leda, že by si si chcel celý damage a killy nechať sám pre seba. A v podstate ako... Nechceš to nejako prebustiť, aby ti to nevyžeral tvoj tým, aj keď podľa toho ako strelajú. Ja som si úplne istý, že teda tvoj tým by bol schopný niečo zabiť. Aktuálne mali tam dve lode, ktoré boli načaté, mali pár HPček, ale nikto sa nejak nemal do toho, aby to zabil. Graf sa blíži, bez jedra, bez ničoho. Takže ten netuší, do čoho vpláva, výborne, my tu máme dva torpedomety. Teraz za pol hydro, alebo došiel Duke of York, alebo do tam je. Graf boom. Graf boom, krásne, 71 HPček, výborne. Tak to sme mu nechali na úplne neviem čo. Hezky. No, Graf si zjavne zahral. Áno, Duke of York mal hydro pustené, ten Graf. Výborne. Duke of York si fa- vážne, čo? Jako, no, normálne, poďme sa... Ne, zastaví to snaď. Dobre, lebo... Jarino, pozri, mám ťa rád, ale to by bolo fakt divné. Aby dve lode v podstate chcipli na... pri tom, že tá druhá má aktívne hydro a no, to by bolo... by bolo hodne, jako. My sa snažíme strelať japečka z 3 kilometrov. OK. Ale pekná salva, pozri ho. No počkaj, to sú ale nejaké moc silné salvy, to je salva za 6000, to je hodne veľa. To si myslím, no, tak tam to už neprerazíš. Jako cez ten čumak, ale na ten nadstavby to tam robí pekný bordel. Zasa salva za 4700, jako ten dug je rozobratý, normálne toto je štvrtá. Do neho to bola odrazená, my tu máme... Doba nabíjení batérie, no my tu ešte šupnutého máme Lutensa pre istotu. Ako? Aby sme boli málo OP, no bum. Rozobratý na dela, hezky. Pekne no. Tak maň 129 a 4 kg. Nejak, ako poviem pravdu, normálne som nejako bez slov, pretože... Mal tu vlastný tým o dvoch bitevkách, dedečku, ponorke a neviem, či ešte niečo tu náhodou nebolo. Alebo dve dedečka. A vlastne všetky killy naokolo dáva Jarino. Tak mi je to viac ako divné. A ešte s tým teda, že Jarino okrem jedného snáď výstrelu z toho... akože z toho Duke of Yorka v podstate... Dobre, teraz dostal niečo od Bismarcka, ale ako chápeš? Poďom... Jemu doslova doplávalo 5 lodí jak boti. Normálne ich tam pozabíjal. Graf si došiel pre všetky torpeda skoro. O ten Duke of York vyzeral teda, že by si ako dal aj duplu. A Jarino odchádza s Krakenom a 139 tisícami. Jaj, no. Pomaly. No. Psa tu zase riešim, zase tá staršia pre istotu v noci. A sa niekedy o 5. ma zobudila strašným rachotom, padla v hale. Než sa pošmykla na vlastných nohách, alebo ja neviem z čoho padla, ale... Má problém stať na zadnej packe, takže čakám, až veterinárovi skončí obedná prestavka a utekáme tam na rengen, čo sa zase stalo. Možno malo pre istotu, aby som nemal chvíľu pokoja s tými psami. Takže mám taký, akože som v takej rozpoložení, že nemám úplne top náladu na komentovanie replayu, ale mám bohužiaľ 2 hodiny, nemám čo robiť, keďže mám obednú prestavku a nikto ju tam nezobere. Takže musíme dať Jarino Mainz. Videl som výsledok samozrejme, ja viem ako to dopadlo, len teda ja som fakt nečakal, že... Ja normálne niekedy akože ostávam nemom úžasne pri týchto replayoch, pretože... Čo tam robia tí enemáci, ako... Ja byť bitevke a je predo mnou meký krížnik, alebo akýkoľvek krížnik, to je vlastne úplne jedno vlastne. Tak proste strelám na ten krížnik, a vôbec ho tam nenechám žiť. Jako Bismarck sekundárky, Duke of York, THčka, ako bolo vidno tá prvá salva, ako tam proste... Jakú obrovskú časť mu zobral HPček, vrátane dvoch ňom mu tam nasadil. A...
ako ten Dugover už druhýkrát nevystrelil po ňom? Lebo dôvod? Chápete, že to je ako... Čo? To neuveriteľné, fakt. Do toho majú Nagato AFK, Mutsu niekde odzadu, Ponorku majú niekde okolo Ačka podľa tej minimapy, Skana ako posledné DDčko, my tu máme to Veneto s Kagrom. Ja vôbec netuším teda podľa tých HPček, čo mali Enemáci, že či teda ten Jarinov tým okolo aspoň používa nejak to ľavé tlačidlo na myši, alebo teda kde majú nastavenú strelbu. Alebo čo s tým teda oni robia, pretože ani od nich som nevidel nejakú extra super pomoc. My sme tu zabili ako všetko enemácké, čo som došiel, sme zabili my, dokonca sme doklepávali DDčko, čo mal 10 HPček oproti 5 lodiam. A fakt to DDčko doslova čakalo na vykúpenie z toho, kým mu Jarino dorazí. Ako... To je strašne divné mi to je. Doslova rozmýšľam, že kde som ja? Že prečo ja nemám také hry, že by tí enemáci tak vehementne došli ku mne a postavili sa a povedali: vieš čo, tu máš moju loď, tu máš moje HPčka, zober si koľko chceš. A ty si povieš, jej, ďakujem. To je ako, ja sa musím byť o každý meter na tom mori. A medzi tým chytá torpeda zľava, zprava, z vrchu, zo spodu. A vy mi pošlete potom replay, kde v podstate vy ste sa prešli rovno. Zastali ste pri prvej skale. Nafarmili ste aj na 30 nadpriemerný damage s Krakenom. To hovorím teraz konkrétne z Vojarinovi v tejto hre. No prečo by sme si nedofarmili AFK, chápeš to? To Nagato je AFK. To Kagero po ňom nestrela a preto môže ho zadarmo farmiť. A pardon, strela. A to Veneto tam vyslalo, tuším, raz. Vidíte, ak tam lietajú a nelietajú tie salvy? Proste. Ja keď dojdem do hry a spotne niekto AFK loď, tak tá loď je mŕtva do minúty. Všetci po nej strelajú, to je ako keď sa rozsvieti lietadlovka. Všetci. Radom všetci. To je niečo neskutočné. Toto je proste... A tu? Tu si akože Kagerko niečo vystá. Pozor. To vyzeralo konečne, že teda vystrelá Veneto používa sekundárky na to. Veneto má plán. OK, my sme ho dofarmili na 17 km. Chápete tomu? To Veneto s Kagerom boli od toho Nagata. Ja neviem, či 6-7 km Kagerom a torpeda. Konečne, ktoré tam až teraz idú vlastne. A my sme ho dofarmili na 17 km. Toto by sa mi v živote nebolo stalo. Nemám, že dofarmili, my sme ho vyfarmili vlastne na 17 km. Neskutočné. Wow. Wow, toto je moc. Tu máme niekde... Asi skáne, predpokladám. Ponorka by sa možno venovala vrchu. Takže v podstate sme za 15 minút dali 187 006 kg. A akože 6 poctivých kg, lebo ešte aj na to Nagato bych to bral. A, tak je to skáne. Ešte aj to Nagato vybral, že vlastne sme ho právom dobúchali, keďže sme ho vyfarmovali. Neuveriteľné. Hydroaktívne. Naša ponorka, neviem, či robí niečo pod hladinou alebo kde, neviem prečo ho buď zružový. Kámo, to Veneto, to musel byť iný pán. Synom až teraz zabil Mutsu, hezky. A toho Mutsu spätne vytrpila, perfektne. My sme prestali svietiť. To Veneto, ty vo... normálne mám asi z toho chutí sa spozrieť na to Veneto, že čo to je. Hunter Virus 80. Nezdá sa mi to úplne všetko s kostolným poriadkom, nebudem vám klamať. Takto nejako... Á, dobre, tak tam je tá ponorka, to je to, čo som povedal, že ten by snáď akože nešiel až. Až na druhý koniec mapy. Nechápem, prečo v podstate oproti poslednej pozícii ostal tam, kde je, či on... Jakože, či on dostal rozkazom niekde v nejakej depeši, teda, že má brániť Ačko. Jakože z tej severnej strany, aha. Tak Veneto hodilo správne náložené na ponorky, okej. Okay. Tak Veneto malo možno plán ako zabiť ponorku. A ostáva nám tu posledné skáne, niekde. Už vieme kde. Je v Bčku. Hezky. N
naša ponorka, ktorá smerovala do Bčka, už nejde do Bčka, už smeruje dole do Dčka. Ja vám o tom iným, ako keď je náhodou nezreteľná. Úplne mimo. Naše Kagero vidí, že sa kepuje Bčko, ale ono smeruje dole na Ačko. Veneto ide za ním. Dobre, Veneto povedzme, že teda nevedelo, kde úplne presne je to dedlo, tak akože išlo smerom na ponorku, okej. Okay. Aj napriek tomu teda, že aspoň dalo to Kagero ide fakt reálne prekepovať ten kepiček, tak okej. Okay. OK. No a my ideme teraz naháňať teda akože skáne a snažíme sa ho trafiť na slepo. Predpokladám, že Jarino tam, neviem či tam mal RPF-ko, ale tak klikali predtým na tú minimapu. Aj keď nemalo by ho mať, pretože by mi to malo ukazovať, keď mal RPF-ko. Takže pekne. Takže ďalší Black Cheater. Teraz dáme hore lietadlo. OK. Pozri sa. A to skáne sa, má celé šíre more sám pre seba. A on dojde blízko akože k tomu krížniku. To je, ako... Prečo? Jako viete, torpeda sa dali pustiť? Z miliardy kilometrov. No toto je jeden z najhalúznejších replayov, aké som komentoval asi za poslednú dobu. To, ja normálne neviem, že či... Ja beriem teda takto, že Jarino teda tie krížniky a hlavne tieto srandy šiliaké, ako nahrané má určite, ale čo toto predvádzajú enemáci a čo predvádza jeho tým, kámo, toto je... Wow. Wow, veľmi to sa trafilo, odpadol som. Kill číslo 7. Dobre. Jarino a jeho 17-palcový monitor. Takže takto nejako vyzerá záverečný screenshot. S Mainzom 7 kg a neskutočných 195 000 na randome. Ja nechápem, či neurobil náhodou EU rekord alebo niečo, to sa si bude musieť ísť pozrieť. 2,5 tisíca base expo. Na to, že medzi šestkami a podobne, takže normálne medzi osmičkami samozrejme 3000 plus. Bismarck 53, Nagato, to bolo to AFK 47, Graf 39 torpedami, Duke 28, to bolo hlavne delami, všetko teda všetko delami. Harlem doklepnutý za 11. Kámo, to je Skane 8200, Merker skoro 7000, neuveriteľné. 826 čistého, a kapitána má spraveného takto, takže bez RPF-ka, ale má tam hodeného demoličného experta. A má tam šupnutú tu prichádzajúci palbu, takže 21-bodový Günther Lutens a 8-čkový prémiový Mainz. No, ako čo mám povedať k takémuto výsledku s 8-čkovým krížnikom? Vo chvíli, keď tie enemáci, ja neviem normálne to posúdiť asi možno objektívne v tejto chvíli. Že čo tí enemáci teda robili, pretože Jarinov výsledok hovorí o tom, že je proste doslova král. A tí enemáci sa mi zdali, že buď to hrali s zipnutými monitormi, alebo ja neviem, ja tomu nechápem. Jak vy dokážete zahrať takéto hry? Prečo sa to mne nedieje? Prečo sa mne takéto nestane? Že enemáci sa mi rozhodnú obetovať. Normálne si povedie, jej, to je černej, tak poď obetujeme sa pre jeho vyššie dobro a podobne. Pochytajú moje torpeda, ne ja ich, ale oni moje, hej. Jako ja po nich strelám a oni si povedia, dobre, tak otočím dela na inú loď, tak ako však postrelaj si kľudne. Pofarmi si má díky. A víš, Jarino, normálne priznaj sa, koľko dublónov ťa stála táto hra? Koľko si im zaplatil? Neexist, aby toto hralo na rád, neverím tomu. 4.7. deň nezávislosti, kámo. Čo ťa toto stálo? Normálne by som sa šepol tú scénu stanu sa. Kolik te to stálo? Úplne všechno. No tak to, jednoznačne, po takejto hre tomu verím. Jarinko, díky moc za replay, ja si myslím, že ľudia budú odpadnutí a ešte možno do komentáru napíšem potom pod video, že ako veľmi si s tým Mainzom zaválel a čo si s tým vlastne narobil v európskom meradle. No a kľudne mi ľudia napíšte do komentáru, čo si myslíte o takejto hre, pretože ja si myslím, že Jarino well played. A animácii ako fúha, no a tak.
Tak teším sa na vaše komentáre. Jelinko, díky moc za posledné repliu a majte sa krásne, píšte básne a papi kipa.